Príjemný dobrý deň, dámy a páni. Takmer polovicu života strávime v práci a v našich firmách. Všetci vieme, že je mnoho aspektov, ktoré majú rozhodujúci vplyv na náš úspech, efektivitu a dosahovanie výborných výsledkov. Bez ohľadu na to, či sedíme na stoličke šéfa, manažéra, vedúceho či zamestnanca, môžeme urobiť veľa preto, aby sme sebe aj ostatným vytvorili zdravé a úspešné pracovné prostredie. Zaujímajú vás nové trendy vo vzdelávaní rozvoja firiem? Ako byť lepším lídrom, porozumieť sebe aj druhým ľuďom? Ako motivovať ľudí k efektívnejšej práci? Chcete vedieť, čo môže byť konkurenčnou výhodou pre dosahovanie lepších výsledkov? Ak je vaša odpoveď áno, potom ste srdečne pozvaní na 3-dňový zážitkový seminár Rozvoj manažerskej výkonnosti koncepcie GRIT, ktorý je zameraný na komplexné riešenie rozvoja firiem v termíne od 16. do 19. júna v hoteli Svätá Ľudmila v Skalici.